Fú, ty kokos, takto ne. Ani som o tomto nesníval. Však koho by to napadlo, že jedného dňa budeme mať takýto veľký dom. Aj keď pre niekoho je to starý 50-ročný dom, ale pre nás to je domov a ten dom je fú prerobený. No a o takéto fábii som už absolútne nesníval. Aj keď to autíčko je cévine, že? Krásnu záhradku. Lebo moja predstava bola taká, že takúto záhradku majú len bohatí ľudia. Pretože aké môžeš mať výhliadky, keď máš malé dieťa, máš ženu, máš exekúcie, dlžíš na nájomnom, na vode, požičiava si na chleba. Jaké máš výhliadky? Že nejako dožiješ a skápeš. A nechám by sa to povedať. Lenže vtedy som si povedal, keď bolo najhoršie, že nie je čas, aby si plakal. Skrátka, musíš ísť ďalej. O tomto je život. Nezdávať sa. Splatil som si všetky dlhy a začal som žiť nový život, priatelia. Dneska sa cítim ako bohatý človek, aj keď toto pre niekoho môže byť žebrácké, na smiech, ale pre nás to je všetko. Je to náš domov, je to náš sen, je to náš zázrak. Ďakujeme Bohu, životu, osudu máme. Doprial by som to každému.